Stredné Slovensko je, dá sa povedať, celé podkopané a plné zabudnutých baníckych štôlní. Napriek tomu tento región nie je v turistických sprievodcoch uvádzaný ako top destinácia. O zmenu sa snažia v Kremnici. Pripravili projekt tzv. Barborskej cesty, v ktorom chcú využiť nový trend populárny v zahraničí – zážitkový turizmus. Cestu oficiálne otvoria 1. mája. Kristýna Raševová vám ukáže, aké prekvapenia na vás čakajú. Penzión v Kremnických vrchoch sa na prvý pohľad ničím nelíši, no ukrýva tajomné podzemie, ktoré zahraničných návštevníkov vždy prekvapí. Vítajte u mňa v nefalšovanej banickej štôlni, nazvanej Stefanshof, štôlňa podľa môjho starého otca, ktorej zvyknem odprezentovať tú starú banskú tradíciu. Keď príde návštevník, tak ho počastujem takouto dobrôdkou, nalejem mu do jedného pijačika, aby odohnal tých zlých duchov a môže začať vyprávanie o celej histórii baníctva. Takže nech sa páči, pijeme Geist, ducha a povieme si Glück auf. Glück auf. Glück auf. Aj keď ide hlavne o zážitok, vo fingovanej baníckej štôlni nájdete originálne banícke artefakty. Je tu permoník zvaný v Kremnici permoník Kremík, ktorý vždycky dával pozor na baníkov a keď bolo veľmi zlé, tak ich prišiel varovať a povedal Schicht aus, alles heraus. Pán Slašťan je autorom myšlienky pospájať územie bývalých baníckych miest a vytvoriť tak zaujímavú trasu, ktorá by priťahovala našich a najmä zahraničných turistov. Samotná Barborská cesta je vlastne príbehom a vzťahuje sa na tú symboliku svätej Barbory ako patronky baníkov a spája mestá Banská Bystrica, Kremnica, Zvolen, Banská Štiavnica, tak, aby pútnik na ceste mohol sa stretnúť s prírodnými krásami, s baníckymi, s religióznymi pamiatkami, aj s históriou hradov, z rôznych zrúcanín, ale samozrejme aj s tou ľudovou tradíciou, ktorá bola spojená s tou činnosťou, či čípkárstvo, alebo rôzne iné tradície, ktoré sa u nás dlhé roky pestovali. Cesta má viac ako 180 kilometrov a celú ju prejsť potrvá 8 až 9 dní. Chodníky sú označené vežou, lebo ako vraví legenda, svätú Barboru väznili vo veži. 29 zastávok na trase symbolizuje vek, kedy ju popravili. Barborská cesta, alebo púť, začína práve na tomto mieste, nedaleko námestia v Banskej Bystrici. Je to pred kostolom Na Nebevzatie Panny Márie, kde je jeden vzácny skvost, oltár pokrstený svätej Barbore od majstra Pavla z Levoče. Trasa pokračuje ďalej smerom na Španiu dolinu, Staré hory až do Kremnice. My sme sa zastavili aj v strede Európy. Kremnica, starobilé banícke mesto, je významné nielen baníctvom, ale vlastne preslavil ho mincovníctvo, kde mincovňa v Kremnici, ktorá už je skoro 700 rokov stará, non-stop pracuje a je možno aj najstaršou non-stop pracujúcou fabrikou v Európe. V Kremnických vrchoch je aj prepadlisko, o ktorom sa málo vie. Šturc sa stal miestom jedného z najväčších banských nešťastí. V roku 1443, keď bolo zemetrasenie, tak vlastne celé banské dielo, ktoré bolo prevrtané ako ementalský syr, sa prepadlo niekde, kde bola predtým kaverna a podľa análov, ktoré nie sú presné, teda ale od 300 do 500 baníkov zostalo práve tu v podzemí. Odtiaľto môžete pokračovať do Banskej Štiavnice a potom si pozrieť okolie Zvolena. Trasa by mala končiť opäť v Banskej Bystrici. Získate tak ucelený obraz o krásach stredného Slovenska, ktoré nám podľa pána Slašťana rakúski turisti často závidia.